Oho, len či sa nejaký legálny biznis dokážeme naučiť. No budeme musieť. Pravdou je, že nelegálnemu biznisu som sa už našefoval dosť. Jaké šefovanie? No prečo by nemohol šefovať ja? No dobre, dobre, a prečo by som nemohol šefovať ja? Ale chlapci, prosím vás, však na šéfovanie potrebuješ aj povahu, aj vlastnosti. Vlastnosti, veď ja to mám najlepšie vlastnosti z vás troch. Lebo ja podnikám skutočne, ty čo? Opravíš jedno auto za rok, a ty chodíš do lesa zberať tú burinu. Akú burinu? Akú, to sú liečivé byliny. Na to musíš mať talent a cit, musíš vedieť, kde to máš zbierať, kedy to máš zbierať a musíš mať vrúcný vzťah ku klientovi. Ale ku klientovi, prosím vás, vy ste asi zabudli, že ja som bol už roky s Orkinou pravou rukou. Hej, lebo si zobral jej dceru. Áno, keby si si nezobral jej dceru, ani krabice ti nedovolí nosiť. Ale hovorí z vás prostá závisť. Tak celé roky ma pozorovala Zorka, no. A teraz budete vy dvaja. To viete čo, chodte vy. Ja si vymyslím plán sám. Len si choď, choď. Ha, ha. Už sa trasem na ten tvoj plán. Hej. Dvakrát, kamarád, dvakrát. Pozri sa na ňa. A teraz čo mi dvaja, kamarát? S tebou? Nikdy! To radšej nech mi šéfuje Svetlana! Ach, však na to som si už aj zvykol! Čo prosím ťa, vidíš, keď nemáš argument, len urážaš! Emilko, ty urážaš! Ja som zvedavý, kto sa bude smiať naposledy, keď sa Petre zapáči môj plán! Len si choď, choďte si obidvaja! Ja mám už dosť tých vašich slaboduchých plánov! Mám dosť vlastných!